Nadšenec, začiatočník či profesionál? Na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Ľudkovia, čaute. Je to pár rokov dozadu, čo sme tu mali tú možnosť zoznamiť sa s prvým mini dronom od DJI. Ja, ale aj kopec iných ľudí boli nadšení z toho, že dron o veľkosti mobilného telefónu dokázal zhotoviť solidné video pri 2,7 rozlišení s 30 snímkami za sekundu. No a tento dron mal dosah videa slušné 4 km a nemal žiadne pokročilé funkcie ako je Quickshot, Mastershot, Panoramu, Hyperlapse alebo snívače pre vyhýbanie sa prekážkam. V tomto období len málo kto si vedel predstaviť, či je vôbec možné do takéhoto malého mini dronu natlačiť pokročilé funkcie z veľkých dronov a plus ešte aj niečo navyše, tak aby sa za každú cenu zachovala hmotnosť dronu do 250 gramov. Tak ľudkovia, držte si klobúky, pretože dneska tu už máme september 2023, ktorý priniesol nový profesionálny mini dron. Ľudkovia, zoznamte sa s DJI 4 Mini Pro. Miniséria DJI dronov si prešla dlhou cestou vývoja a každý, kto sa pozrie na predchodcu DJI Mini 3 Pro, tak si povie, že je to dron už na veľmi dobrej úrovni, na ktorom nájdeme napríklad 4K kameru s kvalitným dostatočne veľkým snímačom, ktorá dokáže točiť 10 bit aj HDR-ko. Nájdeme tu aj slow motion 4K-čku, True Vertical Video 9:16, čo je video s plnou kvalitou celého snímača. Snímač je vďaka ktorým sa dokáže dron vyhýbať prekážkam v troch smeroch. Focus tracking, vďaka ktorému vás Mini 3 Pro môže autonómne nasledovať. Ďalej tu nechybajú funkcie ako Quickshoty, Waypoint systém, Hyperlapse, Panorama, Mastershot a vyše polhodinový flight time. No a po Mini 3 Pro prišiel čas, kedy ľudia z DJI museli vydať nový model tohto drona, tak ako to býva zvykom každý jeden rok, čo ja som sa osobne aj dosť trošku obával, že čo to vlastne bude, keďže Mini 3 Pro už je dosť navakaný stroj. No a preto som bol fakt zvedavý na to, čo DJI Mini 4 Pro prinesie nové oproti svojmu predchodcovi. No a na počudovanie toho vôbec nie je tak málo. Takže poďme si pekne krok po kroku prejsť parameter za parametrou a funkciu za funkciou DJI 4 Mini Pro. Snímače prekážok alebo APAS. Na prvý pohľad si môžeme na Mini 4 Pro všimnúť úplne nový typ snímačov, ktoré nájdeme aj na novej Air 3. Počet snímačov ostal taký istý, čiže vpredu sú dva, vzadu sú dva a zo spodu sú ďalšie dva snímače, ale je tu zásadný rozdiel, pretože obstacle snímače pri Mini 3 Pro dokázali vnímať prekážky v troch smeroch, čiže dopredu, dozadu a smer dole. No a tieto nové snímače na 4 Mini Pro dokážu vnímať prekážky už v 360 stupňovom rozsahu, čiže smer dopredu, dozadu, dole, hore, vľavo, ale aj vpravo. Nový precíznejší autotracking. Nové snímače otvárajú úplne nové možnosti nielen pri manuálnom ovládaní, ale hlavne pri novom vylepšenom 360 stupňovom autotrackingu, pri ktorom sa označíte a dron vás bude sledovať, no a popri tom sa s prehľadom dokáže vyhýbať prekážkam v každom jednom smere. Pri 4 Mini Pro nájdeme aj novú verziu Customizable Tracking Camera Movement, kde sa ponovom dá nastaviť, aby dron počas trackovania nasledoval aj prednastavenú letovú trasu. No a predtým to fungovalo tak, že dron bol zafixovaný pri trackingu iba v určitom smere. No a upgradenutá verzia tým pádom prináša voľnejšie a rozmanitejšie trackovanie. Video dosah. Poďme teda ďalej. Okrem nových snímačov, prekážok a vylepšeného autotrackingu na DJI Mini 4 Pro
Tak ako aj pri R3 nájdeme aj lepší dosah videosignálu s označením Opusync 4.0, ktorý dokáže mať dosah až 20 km oproti 12 km, ktoré zvláda DJI Mini 3 Pro s Opusync 3. Oproti 3 Mini 4 dokáže prenášať Full HD obraz pri 60 fps, no a Mini 3 tiež zvláda Full HD, ale len pri 30 fps. Lepší dosah a aj lepšia kvalita videa je spôsobená týmto novým DJI RC 2 kontrolerom s podporou Opusync 4.0, ktorý sa nachádza priamo v pálení DJI 4 Mini Pro. Poďme sa pozrieť na ďalšie vylepšenie, ktorým je kamera. Kamera je tu úplne tá istá s veľkosťou snímača 1/1,3 palcov, veľkosť pixela 2,4 mikronov so svetelnosťou f1,7, akú nájdeme aj na DJI Mini 3 a DJI Mini 3 Pro, taktiež aj na DJI Air 3. Air 3 sa od týchto dronov liší tým, že má navyše aj jednu zoomovaciu kamerku. No a ak vás zaujíma DJI Air 3, tak je to dron od DJI, ktorý bol prednedávnom predstavený. No a naše video sa zobrazí tu v tomto rohu. Na druhej strane na Mini 4 Pro nájdeme True Vertical Video, čo znamená, že kamerka sa vie dať do vertikálnej polohy, vďaka čomu môžete na sociálne siete uploadovať videá v plnej kvalite snímača vo formáte 9:16 a to v plnom 4K rozlišení. R3 nemá True Vertical Video, ale zvláda to v kropnutom 2,7K. Rozdiel medzi DJI Mini 4 Pro a DJI Mini 3 Pro je v tom, že HDR-ko dokáže točiť pri 60 frame za sekundu, oproti 30 frame za sekundu. Mini 4 Pro dokonca dostala IPS upgrade, čo je vlastne upgrade procesora, ktorý spracováva obrazové dáta z kamery a umožňuje vylepšiť kvalitu obrazu 4 Mini Pročky v situáciách ako sú západy slnka a nočné zábery, tak ako to má aj DJI Air 3. Polepšili si aj spomalené zábery alebo slow motion, ktoré Mini 4 Pro zvláda pri 100 fps oproti 60 fps, no a oproti Mini 3 Pro vedie aj vďaka pokročilým algoritmom redukcie šumu, pretože zvláda natočiť aj video v noci s funkciou Night Shot Video. Túto funkciu samozrejme nájdeme aj na novej Air 3. Čo sa týka 10-bit color, tak pri DJI Mini 3 Pročke nájdeme Destiny-like profil, no a pri Mini 4 Pro a Air 3 nájdeme HLG-čko alebo D-Log-M. Vďaka D-Log-M profilu máte o dosť väčšie možnosti zachovať viacej detailov v tieni alebo vo svetle pri editovaní videa ako pri Cine-like D profile. Takže pre profesionálov na Mini 4 Pro nájdeme lepšie možnosti nahrávania videa, ale poteším aj fotografov, pretože Mini 4 Pročka prichádza aj s vylepšenými fotografiami Next Generation Smart Photo. Na základe predošlej generácie HDR táto generácia Smart Photo si vyberá rôzne metódy stakovania, ako je HDR alebo Hyperlight, na upravovanie a optimalizáciu parametrov specificky pre danú scénu, aby sa dosiahli fotografie s vyšším dynamickým rozsahom. No a DJI udáva zvýšenie až do 5 stops. No a aby sa dosiahol efekt simulovanej dlhej expozície, pričom fotodynamický rozsah má byť rovnaký ako u modelu iPhone 14 Pro. No a ešte som zabudol spomenúť, že 4 Mini Pro má aj digitálny zoom, ako má Mavic Mini 3 a takisto aj Mini 3 Pro. No a fotografie si môžeme približiť 2x a video si vieme približiť až 4x. Doba letu. Doba letu je napriek všetkým vylepšeniam taká istá, ako je aj pri DJI Mini 3 Pro, ktorá činí 34 minút. No aby bola doba letu zachovaná, Mini 4 Pro musela dostať o niečo väčšiu batériu z predošlých 2453 mAh na 2590 mAh. S novou batériou získala Mini 4 Pro v Európe certifikáciu C0. Taktiež do Mini 4 Pro pasuje aj batéria Plus s kapacitou 3850 mAh s dobou letu až 47 minút. Tu už je váha vyššia, preto s batériou Plus tento dron spadá potom do podkategórie dronov C1. No a ak by ste sa chceli v tejto oblasti trošku vzdelať a chceli by ste získať licenciu a zaregistrovať sa ako pilot UAS
open podkategórii A1/A3 úplne zadarmo cez online test, tak pozrite si naše video, ktoré sa vám zobrazí tu v tomto rohu. Inak ľudkovia, čo skoro sa bude dať urobiť aj online registrácia prevádzkovateľov UAS aj u nás na Slovensku na dopravnom úrade. A ešte by som dodal, že ak budete mať kurz hotový, je potrebné si zaregistrovať vaše UAS, čiže dron alebo bezpilotné lietadlo na Slovenskom dopravnom úrade. A ešte predtým si musíte uzatvoriť poistku. No a keď to budete mať hotové, môžete si u nás na e-shope dať vytlačiť štítok s registračným číslom vašeho UAS alebo drona. V podstate je to trošku komplikovanejšia téma, ale o tom si ešte urobíme jedno video. Samozrejme, všetky linky nájdete dole v popise tohto videa. Charging Hub. Čo sa týka nabíjania, tak DJI Mini 4 Pro dostane rovnaký 2-way charging hub, ktorý sa používa pre rad DJI Mini 3 a DJI Mini 3 Pro. Tento hub dokáže postupne nabíjať diaľkový ovládač a 3 batérie, no a možno ho tiež používať aj ako mobilný zdroj energie na nabíjanie napríklad diaľkových ovládačov, smartfónov a ďalších zariadení, a dokonca s ním môžete batérie bezpečne uložiť a použiť ako holder pre pohodlné prenášanie. Waypoint systém. DJI Mini 4 Pro dostal aj pokročilý Waypoint systém. S touto vylepšenou podfunkciou Hyperlapsu, ktorú nájdeme aj na novom DJI Air 3, si dokážete nastaviť niekoľko bodov, po ktorých sa dron bude pekne pohybovať, no a dokonca si dokážete trasu uložiť aj na neskôr a zopakovať ten istý záber dronu napríklad pri inom ročnom období. Ďalej tu nájdeme aj novú funkciu Cruise Control. Vďaka funkcii Cruise Control nemusíte pri letoch na dlhú vzdialenosť neustále pohybovať ovládacími páčkami. Aby som to mal k niečomu prirovnať, tak je to niečo podobné ako tempomat v aute. Jednoducho si nastavíte smer a rýchlosť, aktivujete si Cruise Control a dron sa bude pohybovať konštantne v tom smere, v ktorom potrebujete zhotoviť záber. No a pri tejto funkcii dostanete menej roztrasené zábery, pretože tu dochádza k zníženiu chvenia kamery vďaka plynulejšiemu pohybu kamery. DJI Mini 4 Pro má aj pokročilý Return to Home. Mini 4 Pročka dokáže automaticky naplánovať bezpečnú letovú trasu späť do východiskového bodu, odkiaľ ste štartovali, a vďaka novým senzorom sa na tejto ceste k vám ľahko vyhne prekážkam. Počas letov môže dron globálne skenovať svoje okolie, vykonávať interné mapovanie a plánovať optimálnu trasu späť do východzieho bodu vrátane úsporného aj originálneho RTH. To úsporné RTH je rýchlejšie, energeticky úspornejšie a aj bezpečnejšie, keď je úroveň nabitia batérie nízka. MasterShot. MasterShot už určite mnohí z vás poznajú. Je to v podstate funkcia, ktorá dokáže automaticky zhotoviť prednastavené zábery, čo sa hodí nielen začiatočníkom. No a pri Mini 4 Pro MasterShot prichádza s tromi podkategóriami MasterShotu, ktoré sa volajú Portrait, Proximity a Landscape. Tieto funkcie som ešte neskúšal, to si vyskúšame v nejakom inom videu. No a potom na Mini 4 Pro nájdeme ešte aj quickshoty a nájdeme tu aj o niečo vylepšenú panorámu. Verzie a ceny. Ak sa pozrieme na ceny pri uvedení drona na trh, tak DJI Mini 4 Pro sa bude dať kúpiť už za 799 eur, čo je vlastne verzia s kontrolerom DJI RCN 2, ktorý má dosah 20 km, ale je bez displeja. DJI Mini 3 Pro pri uvedení na trh v tejto verzii stála 829 eur. No ak by ste chceli DJI 4 Mini Pro, ktorý má už aj kontroler s displejom, čiže táto verzia, tak tu je cenovka rovnaká, ako mal minulý rok pri uvedení na trh DJI Mini 3 Pro, čiže 999 eur. No a pri DJI Mini 3 Pro DJI neurobil combo verziu, ale dal sa zakúpiť zvlášť Fly More Combo Kit za nejakých 189 eur, ktorý obsahoval púzdro, nabíjačku, dve baterky a vertulky navyše. Cena za kombo tak vyšla nejakých 999 eur plus 189 eur, čo je dokopy 1188 eur. No a pri Mini 4 Pro poteším nadšencov kombo verzii, pretože DJI pri Mini 4 Pro urobili kombo verziu, ktorá pri launchi bude stať 1129 eur,
čo sa oplatí, pretože ušetríte cca 60 eur. No a pre tých, ktorí majú radi všetko v jednom balíčku, tak neskôr na Smartware e-shope pribudnú aj balíčky z DJI Care. No a ešte by som zmenil aj to, že k dronom si môžete dokúpiť aj dodatočný ultrawide lens objektív, s ktorým dokážete zachytiť širokouhlý záber napríklad nejakej peknej krajinky, vďaka čomu sa vám zväčší rozsah úhlu záberu, čiže field of view, z 82,1 stupňov až na 100 stupňov FOV. No alebo ak sa chcete prispôsobiť náročným svetelným podmienkam, tak je tu možnosť ešte aj dokúpiť si sadu ND filtrov 16, 64 a 256, vďaka čomu budete vždy pripravení na dokonalý záber. Zhrnutie. No poďme si urobiť také zhrnutie, v čom si Mini 4 Pro polepšila oproti svojmu predchodcovi. Nájdeme tu nové snímače, vďaka ktorým dron dokáže vnímať prekážky v každom jednom smere. Vďaka obstacle snímačom tu nájdeme aj vylepšený auto tracking. Mini 4 Pro prichádza aj s novým DJI RC2 kontrolerom, vďaka ktorému sa zlepšil dosah videa až na 20 km, pričom Mini 3 Pro to dala max na 12 km. Kamera si polepšila aj lepším HDR-kom s vyšším počtom FPS pri 4K rozlíšení. No a Mini 3 Pro to tiež dala pri 4K, ale len pri 30 FPS. Taktiež sa polepšil aj slow motion, kde 4 Mini 3 Pro zvláda pri 4K 100 fps, no a Mini 3 Pro zvláda 4K 60 fps. DJI Mini 4 Pro má pokročilé algoritmy redukcie šumu a vďaka Video Night Shoot modu dokážete zhotoviť nočné videá, tak ako aj na DJI Air 3. No a polepšili sa aj farebné profily. Máme tu na výber 10-bit D-Log M a HLG, ktoré oproti CineLag D profilu prinášajú širšie možnosti pri editovaní videa. Ďalej si polepšili aj fotografie z Next Gen Smart Photo, vďaka čomu si Mini 4 sama upraví a optimalizuje parametre špecificky pre danú scénu, aby sa dosiahli fotografie s vyšším dynamickým rozsahom. Ďalej do baletu ostala tá istá ako pri Mini 3 Pro, napriek tomu, že celkovo výkon tohto drona sa o niečo zlepšil, za čo Mini 4 Pro vďačí aj malinko väčšej batérii. DJI Mini 4 Pro už na sebe nesie nálepky s označením C0 a teoreticky, ak príde nejaký firmware update, ktorý dokáže úplne deaktivovať kameru, čo si neviem teraz veľmi predstaviť, že kto by to a na čo by to používal, ale možno na nejaký letový tréning, no neviem, ale teoreticky v tomto prípade budete môcť s týmto dronom lietať aj bez registrácie pilota UAS v Open pod kategórii A1/A3. Ďalej tu nájdeme vylepšený Waypoint systém, čo je vylepšená podfunkcia Hyperlapsu. No a ďalej tu nájdeme aj funkciu Cruise Control, čo je obdoba tempomatu. Vďaka novým snímačom máme aj vylepšenú funkciu Return to Home. No a potom tu nájdeme vylepšený Master Shot s tromi podkategóriami, čo je Portrait, Proximity a Landscape. No a v niečom sa vylepšila aj funkcia Panorama. No a čo má tento dron spoločné s Mini 3 Pro, tak True Vertical Video 9:16, Dual ISO, úžasný snímač o veľkosti 1/1,3 palcov s potvorenou clonou až f1,7, bitrate až 150 megabitov a 48 megapixelové fotografie. DJI Mini 4 séria si od prvej rady prešla kopec s vylepšeniami, ale teraz tu máme mini dron, ktorý dostal vlastnosti nových veľkých dronov, konkrétne Mini 4 Pro je ako keby DJI Air 3, lenže o mnoho menšej veľkosti, čo jednoznačne pocítite pri prenášaní drona vo vašom vaku. No a ak vám netreba zoomovaciu kamerku, alebo naopak využijete silu True Vertical videa pre sociálne siete, tak s týmto dronom sa bude dýchať lepšie aj vašej peňaženke. Takže ľudkovia, sme na konci tohto videa. Dúfam, že sa vám aj takéto video páčilo. Ak áno, ocente toto video lajkom. Ak chcete vidieť podobné videá, subscribejte tento YouTube channel. Podporiť nás môžete aj akýmkoľvek komentárom, napríklad ak sa vám páči DJI Mini 4 Pro, napíšte do komentára jedničku, no a ak sa vám nepáči, tak hoďte tam dvojku. No tak čo vás dodať, ľudia, sme na konci tohto videa. Buďte smart, stay free, no a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.